Ja som sa kdesi dočítala, že na nejaké turné všetci leteli lietadlom, len ty si išiel autom. Oni to dostali ako nejaké niečo. A niekto musel ísť aj tak s dodávkou, s vecami, s kapelovými, to prenášať lietadlom. Nie to bolo väčšie. Minule, ak sme hrali v Londýne, tak sme pozerali, jak nakladajú tie tamto. A môžeš tam hocikoľko nalepiť tých nálepiek, že akože krehké. Gitara už letela normálne. Odtedy radšej aj treba, ak sme ešte druhýkrát dal už radšej autom. Bolo to akože bezpečnejšie. Ale ty si aj šofér, akože keď sa presúvate nie lietadlom, áno, tak si aj šofér. A to je dosť náročné po takom víkende. Nedeľa u teba ako vyzerá? Mám dobre spalovanie, že najmenej nafúkam ráno potom. A tebe sa stane sem tam, že spadneš z pódia. No, to sa nemá súvisť s tým, čo si predtým povedal. Nie. A tak zhodou okolností toto treba jedna z tých historiek je aj o tom. Na Vrbovských vetroch ma nejak opilo trošku. A nevypočítal som si dobre, že kam, keď skáčem do ľudí, že kam mám skákať, že... Počkej, ty robíš stage diving, že oni skáču. Ja skáčem. Jasné. Áno, ty ne, skáčeš. Oni skáču po mne. A neskočím do ľudí, viem, trošku sa objemnejšie, ale vždy to zatiaľ sa dalo ukočívať. Vieš, vždy si tak vyhliadnem takých silnejších, že čo mám môžu odniesť. Už len toto som úplne nevyhmátol, tribans. A bol tam také dievčatá, 50 kilometrov, a zrazu je z 2 metrov zlomené rebra. Jajajaj. No. Ale koncert som dospieval. Famozne. S tými dvomi promile to necítiš potom.